V Mestskom kultúrnom centre sa v piatok 24. novembra uskutočnilo slávnostné ukončenie kurzu spoločenských tancov, tzv. Venček, ktorý pripravil tanečno-športový klub Stella. Tanečný venček mali deviataci z cirkevnej školy jednotky a žiaci Žiarskeho gymnázia. Kým však prišiel vytúžený venček, museli absolvovať 12-týždňový kurz. Ja učím vlastne svetový program, tak ako to učí každá tanečná škola. Všetky tie tance, ktoré patria k tým základom, samozrejme vals, valčík, tango, foxtrot, z latinskoamerických tancov cha-cha, jive a nájdu sa aj také tance pre zábavu ako country tanec, polka, čardáš. A myslím si, že veľmi mladých baví aj salsa, aj diskotanec, aj blues. To sú také už tance na, dá sa povedať, rozšírenie si toho tanečného vzdelania. Aj keď niektorí zo začiatku premáhala tréma, všetci to nakoniec zvládli na jednotku. Nech sa páči, toto je váš čas. A kľudne im zatvieskajte. Možno dámy dostali prvýkrát kvietok. Ktorý tanec sa podľa vás im najviac podaril? Tak myslím, že úplne najlepšie sú tie tance, ktoré sú tie pomalšie, ako je vals, možno blues a podľa mňa veľmi radi tancujú aj diskotanec. A podľa mňa sa zabavili veľmi dobre aj v country tanci, ktorý bol už jeden z tých takých posledných, ktorý sme sa učili. Myslím si, že to bolo celkom v pohode, vedel som to dosť a polka, som sa bál najviac tej polky, ale to bolo v pohode. A tu čardáš a na konci ten tanec som tiež akože trošku mimo som bol. Mňa baví valčík, foxtrot a tieto anglické, potom latinskoamerické tance, také akčné, tie sa mi páčili. A určite všetkým mojim spolužiakom aj nám sa veci podarili, niektoré sa nevydarili, ale myslím si, že to hodnotím tak na jednotku. Bolo to fajn. Počas prestávok vystúpili tanečníci z tanečno-športového klubu Stella. Bola to najmladšia tanečná generácia, teda druháci či tretiaci zo základných škôl, pre ktorých to bolo možno druhé alebo tretie verejné vystúpenie v živote. Svoje tanečné umenie predvedli deviatakom a ich rovesníci z TŠK Stella. No a ako to už býva, vždy tancujú na tých venčekoch aj tí najlepší a tá moja generácia, tí, ktorí dnes reprezentujú Žiar nad Hronom a vyhrávajú súťaže a niektorí aj mali venček priamo, tak mali šancu odprezentovať sa v rámci tohoto pekného večera. Čo hovoríte vlastne na tanec deti s rodičmi? Ako sa darilo rodičom? Tak rodičia trošku tápajú viac asi ako deti, lebo mnohí možno pozabudali, mnohí možno neboli v tanečnej. Ale boli aj takí, ktorí naozaj tancovali dobre, boli aj takí, ktorí dokonca chodili do kurzu pre dospelých, takže tie kroky vedeli úplne perfektne. Moja mamka tu dnes nie je z toho dôvodu, že sálu vedľa ma momentálne stužkovuje tried na 4. C na gymnáziu.
tak som k tancu prizval moju starú mamu a musím sa priznať, nestihal som za ňou. Naozaj, povedal som jej, že by mohla odbehnúť maratón po každom, tanci. Čo hovoríte na jeho výkon, ako tancoval? No, dobre, páčilo sa mi to. Dobre mu to išlo. A čo, ktorý tanec podľa vás tancoval najlepšie? Ja neviem, asi všetky rovnako. Dosť dobre mu to išlo. Dobre, nie je dosť dobre. Keď absolventi previedli po parkete rodičov, pozvali do tanca svojich učiteľov. Našťastie sme tancovali len valčík a polku. Ak by bol čardáš, tak to by bola asi väčšia sranda. Ja osobne sa veľmi teším na venček, vidieť mladé dámy a mladých pánov v tých róbach, ako sa slušne správajú, ako dodržiavajú spoločenskú etiketu, no a v neposlednom rade, ako fantasticky tancujú. Videli ste vlastne dnes výsledok svojej práce, tak čo hovoríte na nich, ako sa to podarilo? Á, myslím, že sa to podarilo ako mnoho iných venčekov. Je to, dá sa povedať, vždy na začiatku aj pre mňa veľká zodpovednosť, lebo aj rodičia, aj deti očakávajú, ako to bude vyzerať, a vždy človek musí nejak zapnúť všetky sily, aby sa tí frekventanti sústredili, aby vedeli tie kroky, aby to bolo naozaj príjemný večer. Samozrejme, že budem spomínať, mám aj pamiatku, na ktorú si určite odložím, a tento deň sa určite zapíše do mojej histórie, do mojej kroniky. Na záver oficiálnej časti dostali absolventi kurzu osvedčenia. Teraz si môžu byť istí, že ich pri spoločenských udalostiach nezaskočí nejaký tanec, veď vedie tancovať patrí k základom spoločenského správania. Všetci spoločne sa už potom zabávali až do skorých raných hodín.